Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Najznámejší a najžhavejší striptér je späť. Ako prvé, poteším všetky dámy. Do kin sa totiž práve dnes vracia tanečný film Magic Mike a jeho posledný tanec, kde sa po boku krásnej Salmy Hayek opäť v plnej zbroji predvedie Channing Tatum. Ten sa mimochodom nechal počuť, že v takejto skvelej forme nikdy predtým nebol. I don't know how people that work a 9 to 5 actually stay in shape because it's my full-time job and I can barely do it. You work out twice a day, you have to eat completely right at a certain time. It's a specific thing. Po seriáli koruna ďalšia dráma o britskej kráľovskej rodine, tentokrát s názvom Spencer. Už od nedele si budeme môcť na streamovacej službe pozrieť, ako vyzerali dni princeznej Diany v čase, keď sa rozhodla definitívne ukončiť nefunkčné manželstvo s princom Charlesom. V hlavnej úlohe hviezdi Kristen Stewart, ktorá sa kedysi preslávila ako Bella vo filmovej ságe Twilight. Your Royal Highness. Mummy! Family are all gathered in the drawing room. They are waiting. 3 days. That's it. A teraz jeden rýchly tip pre pánov. Blíži sa nám Valentín a ak ešte nemáte plán na romantické rande, do kín prichádza veľkolepá klasika Titanic v novom 3D prevedení. Takýmto spôsobom sa tvorcovia rozhodli oslaviť 25. výročie srdcervúceho príbehu Rose a Jacka. Skalných fanúšikov Titanicu určite poteší aj to, že režisér James Cameron pri tejto príležitosti spojil sily z National Geographic, aby raz a navždy zodpovedali otázku, či by sa Jack k Rose na tie dvere vošiel alebo nie. So now, let's do the real test. And it's pretty interesting. Vzýšiel z toho film, ktorého by sme sa mali dočkať už tento mesiac, tak si naň v Movie Night určite posvietime. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.